Pekný podvečer všetkým hokejovým fanúšikom. Dnes je na programe ďalšie kolo nadstavby. Sme aktuálne v Miškovci, kam pricestovali hokejisti Michaloviec. No a tento duel bude určite veľmi dôležitý, pretože je to súboj tímov, ktoré stále ešte bojujú o playoff. Poďme na zostavy oboch tímov. Začneme najprv hostujúcim celkom Miroslava Chudého. Ten do brány posiela Filipa Suráka, potom formácie Ventele Pukka, Spilár Lalancet Korhonen, druhá Kolba Hančák, Mašlonka Galambo Štrauch, tretia Mesikemen Vorobiov, Filip Slinet Gilák a štvrtá Zekucia Borov, Vila Šimon Chalupa. Domáca zostava trénera Glena Henlona, bráne Attila Adorian a formácie Daniel Kiš Ross, Magoši Galanic Rodman, Venden Lada, Beach, Vaš Valchač, Gus Sirani, Patrik Kiš, Rayson Bovillier a štvrtá Petarka, Rito, Miškovci a Vojtko. Takže aj absencie na oboch stranách, uvidíme, ako sa to premietne do dnešného stretnutia. Viac už ale po hymnách oboch krajín. Dnešný zápas bude ako hlavní rozhodcovia rozhodovať dvojica Štefik Tvrdoň. No a môžeme si povedať aj to, že Michalovce zatiaľ v nadstavbe vyhrali oba súboje. Aj keď ten posledný na domácom ľade na Zemplíne bol naozaj veľmi zaujímavý, pretože Nitra naozaj
siahala na viac ako ten jeden bod, ktorý nakoniec získala, pretože takmer otočila stratený zápas z 0-4, čo už v histórii zájomných zápasov sa niečo podobné stalo. Ale napokon teda Michalovce po predĺžení vďaka fínskemu obrancovi Pukove zvíťazili. No a DVTK ten tiež vyhral oba súboje v nadstavbe. Váco Prostej si poradil s Budapešťou a potom zvíťazil aj v Nových Zámkoch. Takže ten súboj o playoff je a bude naozaj veľmi zaujímavý. Aktuálne teda Michalovce sú 7. so 74 bodmi, Miškovec je 8. so 70, Nitra má 69 bodov. Takže každý jeden bod môže určite rozhodovať. Piatý vzájomný zápas týchto tímov v tejto sezóne sa teda začal. Vo všeobecnosti sú úspešnejší hráči DVTK, ktorí zvíťazili trikrát. Michalovce sa však radovali v tom ostatnom zápase, ktorý sa práve hral na tomto ľade na východe Maďarska, keď Michalovce zvíťazili 2-1. Ešte raz postavenie mimo hry. V tom dueli sa presadil aj a víťazný gól strelil aj Christoph Lalancet, ktorý teda bol zastavený verdiktom čiarového rozhodcu. Hadzovanie v strednom pásme a Michalovce opäť môžu ísť dopredu. Určite teda čakáme vyrovnaný súboj, ktorý môžu rozhodovať maličkosti. Videli sme síce v grafike Trenčana a Rajnu, ale mali by chytať práve gólmani, ktorých som spomínal. Ale určite Attila Adorian, ale Mikloš aj nachytá, takže pardon, teda Filip Surák a na druhej strane Mikloš Rajna. To už sme si zvykli, že niekedy tie zápasové súpisky sa najmä v tej brankárskej otázke vymykajú realite. Surák už aj musel zasahovať a opäť musí riešiť tú záležitosť pred vlastnou bránkou, ale napokon to všetko v pohode zvládol. A Miškovec opäť môže ísť dopredu. Venden na nebezpečná strela. Ušali to domáci hokejisti, opäť príležitosť pre Miškovec. Na prihrávku tam čakal Francis Bovillier, ale a Surák je teraz bez hokejky. Tam jeden z jeho spoluhráčov dal aspoň tú svoju, ale Miškovec to nevyužil. Práve hokejka, iba Suráka. Miškovec to nevyužil, pretože tam spravil zbytočnú chybu pri pokuse udržať sa v útočnom pásme. Trošku tá kľúčka bola až príliš vychýlená z osy. Takto Kyle Beach stratil pásmo, ale z tohto pohľadu to tak určite nevyzeralo. Možno ešte síce ten puk išiel ďalej do stredného pásma, ale nezdalo sa mi, že bol celým objemom v strednej tretine. V každom prípade sa teda vhadzuje v strednom pásme. Nikandros Galanis bol na vhadzovaní, ale už dopredu mohli ísť Michalovce. Výborne Mikloš Rajna. A priestor práve pre domácich tentokrát. David Rodman, zatiaľ sa nič také zaujímavé Miškovci nestalo. Magoši. Na modrú čiaru, odtiaľ by to mohli domáci vyskúšať. Dávajú odtiaľ veľa gólov. Najmä Davis Venden, najmä na začiatku sezóny, ale niekto z toho nestrieľal smer brána. A domáci už vyhnaní do strednej tretiny, ibaže rýchlo sa vrátili do útočného pásma v podaní Balinta Magošiho, ale jeho strelou si Surák poradil, teraz opäť výborne zapracoval Galanis, dáva na modrú čiaru Ládová strela, ktorá však presná je bola, Surák zasahovať nemusel.
No Michalovci už sa potrebujú trošku upokojiť, pretože tie posledné desiatky sekúnd patrili domácim hokejistom, ale nič výnimočné z toho nedokázali vyťažiť, teraz Rajna zasahovať nemusel. Miškovci sa nepredral k tomuto puku, ale to zaistí Balázs. Lalanset jeho strelu vyrazil Rajna iba pred seba a okamžite tam číhal Korhonen, ktorý dorážal, ale jeho strela sa medzi trižode nezmestila. Teraz je tu priestor pre Harrisona, puk si tam pýtal Francis Beauvillier, aj smerovala na neho prihrávka, ale Beauvillier netrafil puk a tak predu mohli z Michalovce, ale veľmi rýchlo boli zastavené v strednom pásme, ďaleko sa Korhonen nedostal, trošku zariskoval teraz Filip Surák, ale zvládol to Samuel Ventele. A postavenie hry zastavuje Michalovský útok. Nastrelený puk do útočného pásma, ale ešte výborne zapracoval Nigros, ktorý to tam zavrel na útočnej modrej čiare. Už je tu ale Andreas Strauch, vystriedal niekoľko klubov v tejto sezóne v našej najvyššej hokejovej súťaži. Posielali zaujímavú strelu na Mikloša Rajnu, ale to nebola kým výraznejšie nebezpečne tečovaná. Ešte raz ako to bývalý hráč Popradu či Zvolena, v tejto sezóne sa môžeme viac toho absolvoval v našej najvyššej hokejovej súťaži. Kto vystrelil? A tu je pokus Palinta Magošiho, s ktorým si Surák poradil, to je ešte niekoľko desiatok sekúnd späť. Strauch bojuje o puk, ale výborne Nigros. Nigros to vyviezol len takto a domáci hokejisti sa k puku nedostali, dopredu sa prirútil Mašlonka. Jeho zakončenie však vyrazil Mikloš Rajna, ešte michalovskí hokejisti aspoň získali puk. Oni sa pozerali na Radima Valchaža, ktorý chytil naozaj výbornú formu po príchode do Miškovca. Teraz ale chybička na strane DVTK, ktorú však nedokázali Michalovčania potrestať a otvára sa tu priestor pre Kandrosa Galanisa. Jeho zakončenie likvidoval Surák, no a nasledovať prvá reklamná prestávka dnešného zápasu. Môžeme si teda povedať, že dnes sa hrá ešte veľmi dôležitý zápas, čo sa týka boja o playoff, keď Nitra hostí Detvu, ale zatiaľ to zvláda výborne, pretože vedie 3-0. Nakoniec toho v skupine porazených hostí Budapešť o 19. hodine Nové Zámky. No a v skupine o titul, respektíve skupine víťazov, skupina 1-6, tak tam po prvej tretine Košice, Banská Bystrica 1-1, Zvolen vyhráva v Poprade 1-0, no a zápas Slovan Trenčín zatiaľ bez gólov po 8 minútach. Michalovce vyhrali v hadzovanie, Samuel Ventele trošku teraz zazmetkoval, ale chcel to vyriešiť, ibaže opäť nedostal puk do bezpečia a Miškovec toho mohol ťažiť, ale Filip Surák zasiahol včas, no a Michalovce aspoň takto za cenu
zakázaného uvoľnenia sa oslobodzujú. To je práve spomínaný Mikko Puka, ktorý strelil ten víťazný presný zásah proti Nitre. Keď aspoň z toho bolo víťazstvo po predĺžení, aj keď myslím, že Michalovce môžu hovoriť o stratenom bode. Teraz mohli inkasovať, ale opäť Miškovec skore nedokázal otvoriť. Si bola tam zaujímavá dorážka. Ja sa na to pozrieme ešte raz. Teraz Janoš Váš po Svendenom rozbieha útočnú akciu. Miškovec ale trošku kostrbato. Radim Vachlaš to mal pod nohy a neokázal si spracovať tento puk. Jakub Linet radšej dozadu na Samuelio Venteleho. Gilák. Dostal puk na Lineta. Miškovec sa dostal do útočného pásma a dokonca aj do zaujímavej pozície. Felisovci to Vojtko ešte dobre zabojovali domáci hokejisti. Siráni z druhej vlny pálil. Tak domáci sú určite aktívnejší ako Michalovce v tých úvodných minútach, ale zatiaľ skore nedokázali otvoriť. Baláš Gös podľa môjho názoru aj podľa názoru čiarového rozhodcu bol s pukom v strednom pásme, takže Miškovec musel vyprázdniť útočnú tretinu. Teraz sa taktiež Miškovci nemohol zapojiť do hry, ale Vojtko zachytil puk v strednom pásme. Pekne Harrison nadáva gól napokon nie. Napokon nie. Filip Surák síce bol prekonaný, ale michalovského gólmana zachránila konštrukcia bránky. Určite sa na to pozrieme ešte raz. Teraz ale pozor na Nika Rossa a veľmi zaujímavý teč podaní Francisa Bovilliera. Tak tá aktivita domácich hokejistov sa stupňuje. A Michalovce budú mať dnes určite čo robiť, aby dokázali držať s Miškovcom krok. Ale Harrison to napálil naozaj veľmi dobre. Smer brána. A Suráka zachránila konštrukcia bránky. Neviem, či horná alebo bočná, asi skôr horná. Teraz mali Michalovčania určite veľké šťastie. Ale dobre Surák urobil to, že vykorčuloval z bránky, zmenšil strelecký uhol. My si sa teda ešte na tú situáciu pozrieme. A možno, že sa pozrú na to aj video rozhodcovia, respektíve teda rozhodcovia spoločne s videom. Zavrej Ventele, tak dnes si prevzal puk Ventele, ale nedokázal prihrať Christophovi Lalancetovi. Trošku rozhodená obrana DVTK. Tak začína sa hrať trošku vyššom tempe. Ja sa príliš ďaleko láda nedostal, ale ešte tam bol Nikandros Galanis, ktorý šermuje hokejkou, ale nedokázal puk pretlačiť cez michalovských obrancov. Rodman sa ďaleko nedostal. Už to skúšal na druhý krát a Michalovce sú však dobre sformované v strednom pásme. Toto vyrieši Hančák. Štrauch. A puka. Takže puk ušiel teraz Galanisovi, Štrauch spoločne s Galambošom napadá rozohrávku DVTK. Veľmi dlhý čas sa už hrá bez prerušenia, teraz prichádza. A sa poďme pozrieť na tú takmer gólovú strelu Ryana Harrisona. Krásne si spracoval puk, vystrelil, ale trafil len konštrukciu bránky. Opci z tohto pohľadu to ideálne vidieť nebolo. No tu si Rani taktiež zazvonil za Surákom. To bolo ešte tá situácia späť. Heinrich som sa teda radoval, ale stále hráme bez gólov. Vy dobre videli, že ten puk zastavila konštrukcia bránky. Philips. Philips to dával na ľavú stranu, odtiaľ šla strela. Stále Michalovčania boli pri puku, ale dlho sa pri ňom neudržali, čo ho stratil Linet, ibaže dobre ešte bojoval Zachary Philips. Teda prišiel na Zemplín v závere prestupového obdobia.
Lukášvila puk nedostal a tak je tu priestor pre DVTK. Opäť Surák veľmi ďaleko z bránky. Pič, tam si pýtal puk Bovillier. Obrovská príležitosť domácich, ale gol z toho nie. Surák teraz posunul bránku. No, budem zvedavý, ako toto rozhodcovia vyriešia. Ale Surák krúti hlavou. Je celkom možné, že to budú 2 minúty pre Michalovce. V každom prípade reklamná prestávka. Takto vychytal Surák Bovilliera. Tak asi si to zle vyhodnotil Michalovský golman. Tam skočil do tej bránky, to sa nemohol ubrzdiť. Ani za svet a... Myslím, že to budú 2 minúty pre Michalovce. Je to tak? Na tej lavici už sedí Samuel Chalupa, ktorý si teda odpíka trest za svojho brankárskeho kolegu. Prvá presilová hra DVTK v dnešnom stretnutí a presilovky maďarského mužstva sú naozaj veľmi silné, pretože najmä skvele pracuje dvojica Jánoš Váš, Davis Venden. Aj teraz ich vidíme na ľade, týchto hráčov. Len zvolená Banská Bystrica má lepšie presilové hry v tejto sezóne. Miškovec takmer 20%. Janoš Váš, takmer istý na vhadzovaní. Aj toto je veľká devíza DVTK. Bovillier, tentokrát hrajú hráči domáceho týmu so 4 útočníkmi. To nebolo úplne zvykom počas sezóny. Vendenová tvrdá rana. Ešte dobre zabojoval Bič. Spoločne s Valchažom. Valchaž teraz pri puku. Puk si pýtal Bovillier, ale ostával iba Jánoš Váš. Vášova rana, ešte Bovillier na modrú čiaru. Venden, Bovillier na druhú stranu na Váša. Venden bude páliť z prvej, ale netrafil bránku. Mesikamen má čo robiť s Valchažom, ale stále sú hráči DVTK v útočnom pásme. Bovillier, strela Kyla Bíča, nepresná, ale opäť puk len na hokejkách domácich. Hostia sa teraz naozaj nevedia dostať z tohto kolotoča. Možno teraz sa im to podarí. No a predsa len puk prešiel až k Miklošovi Rajnovi po minúte. Sa podarilo oslobodiť Michalovciam. Bornú prácu tam odviedol Lukáš Vila, skúsený hokejista. Galanis, ešte pol minútka k dispozícii pre DVTK a Galanis vnikol do útočného pásma, ale táto prihrávka bola vystihnutá. Nigros sa k nej nedostal. Opäť Michalovce sa ubránili. Kyle Beach, ten tam ešte ostal na ľade. Beachová strela, Surák teraz nevedel, kde je puk, ale vyrazil ho do bezpečia. Michalovce opäť rozstredného pásma. Ross. Malin Magoši, ale tu bude Surák, ktorý sa nebojí ísť z bránkoviska. Harrison to iba tak naslepo nastreloval na Vojtka, ale pri puku Bovillier. Jeho zakončením si poradil Filip Surák. A tak sa budem hádzovať pred jeho bránkou. Surák veľa toho sa odchytal v tejto sezóne. 17 zápasov. Nevždy nastúpil od začiatku. Tiaľ takmer 90% na úspešnosť. Spilar. Nabíjal na modrú čiaru, ale puk rozhodne pukovi nesadol ideálne. Vojtko aspoň takto do útočného pásma. Bovillier bol rýchlejší ako Korhonen. Fínsky skúsený útočník si to vôbec dobre nepostrážil. To bude nepresné, ale ešte DVTK o
Musela puk popri mantinely, Ventele má čo robiť raz s útočníkmi a napadajúcimi hráčmi domáceho týmu. Ešte tam ostal stále Matiáš Vojtko, ktorý už ale potrebuje striedať. Zakázané uvoľnenie. 6,5 minúty pred koncom prvej tretiny. Šanci sme videli pomerne dosť, najmä teda na strane DVTK, ale Surák zatiaľ ešte neinkasoval. Tu sa pozeráme na trénerov. Glenn Hanlon mal nakročené s Miškovcom v minulej sezóne do play-off, ale potom DVTK vybuchol v baráži s Budapešťou, prehral všetky tri súboje a sezóna sa predčasne pre Radových Medvedov skončila. Teraz by určite chceli ísť do vyraďovacej fázy. Mark Mašlonka zapracoval v obrane. Ale tento puk vedne Michalovčanom veľa priniesť nemohol. Hančák padaný Valchažom, ale rozbehnutý je teraz Peter Galambos, ktorého nestíhal Nikanor Galanis. Mašlonka, Galanis, Štrauch. To bola ale ťažká pozícia na strelu, ešte tam pomáha Marek Kolba. Pred bránkou Jandra Štrauch takmer dostal prihrávku. Však skvele ju zastavil Nikanor Galanis. Tak rožky vystrkujú aj hostujúci hokejisti, rozhodne menej ako hráči Miškovca. Surák musel riešiť túto strelu. A hru prerušil. Michalovce prežívali ošial v minulej sezóne v finále prvej hokejovej ligy, keď postúpili cez Martinu a potom najmä v paráži o Tipsport ligu, keď rozhodol o osude tej série. Až 7. zápas, bola to naozaj veľmi vybičovaná séria, plná emócií. Ale Žilinčania napokon sa s Tipsport ligou rozlúčili a Michalovce postúpili právom medzi elitu. No a môžu dosiahnuť aj ten sen o playoff, sa stať realitou. Aktuálne to tak naozaj vyzerá, aj keď ešte teda Michalovce čakajú ťažké duely. Philips dobre zabojoval, Kublinet sa k puku teraz nedostal. No, hra je prerušená. Hacovec sa bude v útočnom pásme hostí, ktorí by sa mohli nakopnúť herne v týchto záverečných minútach prvej tretiny. Veľkú podporu ostávajú z tribún, keďže z Michaloviec to do Miškovca nie je veľmi ďaleko. Šimon pretlačil Vaša na vhadzovanie, ale nedokázal prihrať nikomu zo svojich spoluhráčov. Samuel Chalupa bojuje pri mantineli s Lukášom Hvilom, ale už domáci, hoci veľmi dobre napáda si raního Šimuna, urobil mu veľa problémov Chalupa, ale Janoš Vaš ho dokázal odstaviť od puku. Tentale však zavrel červenú čiaru, Miškovci ho ďaleko nepustil. Gus, že dozadu, ale bol v jazde. Spoluhráč, ktorému dával puk. Ventale. 3 minúty do konca prvej tretiny. Spilár má veľa priestoru. Spilár stále pri puku, ale čaká na podporu. Napokon dával puk na Venteleho, ktorý bol na modrej čiare, pálil. Ešte Korhonen, ale už domáci hokejisti predsa len sa dostali do útočného pásma. Magoši to zaujímavé nastreloval pred Suráka, ale ten puk na neho neprešiel. Už Lalancet, tak teda sa to viac menej vyrovnáva, čo sa týka prevahy herného tempa. Marek Mašlonka, ešte Lalancet,
najproduktívnejší Michalovský hráč. Na stranný puk od modrej čiary však zasiahol len Nikarosa, ktorý sa nechal odstaviť od puku. Rezolutne zastavil Mareka Mašlonku. Harrison. No, okrem toho, že Michalovce vyhrali tie úvodné dva zápasy nad stavby, tak si priniesli ešte tri výhry zo základnej časti, takže ťahajú 5 zápasovú šnúru víťazstiev. Ale určite Miškovec dnes chcel prerušiť. Tu sa pozeráme na Davisa Vendena, ktorý zariadil tú prvú výhru tejto sezóne domáci hokejistov nad Michalovcami. Vtedy slova strelecky explodoval. Znamenal hat-trick. Michalovce strelili len jeden gól, prehrali 1-4. Ale ako som spomínal, ten ďalší duel na ľade Miškovca už vyhrali 2-1. To zabezpečila prvá michalovská formácia. Galanis. Na strelenie Rodman. Netrafil puk ideálne. Ešte David Rodman. Pred ním bola prázdna bránka. Ale Rodman teraz trestu ho dnes zahodil obrovskú šancu. Mašlonka na druhej strane. Ale od ľadu išiel puk na ochranu sieť. Tak zatiaľ by som povedal, že naozaj nenudíme sa. A sledujeme zaujímavý zápas. Sa pozeráme na Vendenovú strelu, ktorú Surak vyrazil a David Rodman si nepotýkal s pukom. Michalovce uspeli na vádzovaní Ventele, ale neprepasíroval puk na svojich útočníkov a tak už môžu ísť dopredu v trojici. Hráči DVTK dokonca ešte podporuje ofenzívu aj Gus, ale toto bola nepodarená prihrávka. Valchaš pri Mantinelli veľa toho už s pukom dokázať urobiť nedokázal. Philips na Giláka. Ešte Linet páli od modrej čiary. Rajna veľa práce, respektíve veľa ťažkej práce v tomto zápase nemal. Zatiaľ pomer streleckých pokusov 11-3 podaní DVTK, ale to môžu tie pokusy najmä počas presilovej hry, ktorú naozaj DVTK najmä prvú polovicu hral veľmi dobre. To je práve David Rodman, ktorého brat Marcel nedávno skončil na lavičke Miškovca a vrátil sa na ňu skúsený Glenn Henlon, ktorý teda pôsobil v Miškovci aj minulej sezóne, ako som už spomínal. Nick Ross dozadu. Nastrelený puk, ale ten sa dotkol. Chodnej siete, tak pokon zakazené uvoľnenie. Bolo to tečované, bolo to spoza červenej čiary. Michalovce uspeli na vazovanie, ešte to dokázal zastihnúť Hančák v útočnom pásme, ale Červirhovca pomohol neúmyselne DVTK a ten z toho môže ťažiť. Migros zaviezol puk do útočného pásma, ešte to dokázali domáci hokejisti zachytiť v útočnej tretine. Tu sa hral so ňom Ryan Harrison, tá kľúčka mu nevyšla, Michalovce mohli prestriedať. Harrison vyzýva Rosa, ale ten príliš na to rýchlo nereagoval.
Ryan Harrison bojuje o puk, ale tam bude skôr Lukáš Vila, Lalancet radšej dozadu. Už beží posledná minúta prvej tretiny. Sirani na Galanisa, ten ale stratil stabilitu, ešte mu ale dobre pomohol Bence Sirani. Galanis, Falcháš, backendom zakončoval, ale Súráka neprekonal. Valchaš. Hrávka na modrú čiaru, Venden si to chystá na strelu. A ešte tam boli hráči, ktorí mohli ten puk tečovať. Bol tam Kalanis, bol tam Valchaš, ale puk sa dostal až k Surákovi. Stále 0-0. 10 sekúnd sa ešte bude hrať. Prvá tretina. Tu je Čech v službách. DVTK Radim Valcháš, ktorý prišiel počas sezóny, 30-ročný skúsený hráč. Bol trošku zabudnutý v Rumunsku, kde pôsobil v roku 2016. A mal tam dobré čísla, samozrejme, môžeme povedať kvalitu rumunskej ligy. Bol po prípade Erste League s Tipsport ligou. Ale mal tam 2 body na zápas. Boli také sezóny. Ale pôsobil aj v našej najvyššej, respektíve našej druhej najvyššej hokejovej súťaži. Hral v Bardejove v sezóne 2011-12 a 12-13. Kalbič ešte to nastroloval pred bránku, ale viac sa už v prvej tretine zápasu DVTK Miškovec Michalovce nestane po 20 minútach. Teda stav tohto stretnutia bezgólový. No a uvidíme, či nejaké presné zásahy padnú v druhej časti. V tej prvej, a to teda rozhodne šance boli, ale obaja golmani zatiaľ držia nulu. Pred nami druhá tretina zápasu DVTK Michalovce. Ako pripravené na štart druhej 20 minútovky. Už aj domáci maskot opustil do plochu. Takže môžeme začať. V tej úvodnej časti Michalovce vystrelili na Mikloša Rajnu len 4 puky.
Tomáci gól má naozaj veľa práce nemal, jeho naprotivok Filip Surák sa rozhodne nemôže sťažovať na to, že by sa nudil, pretože ho domáci hokejisti otestovali 15 krát. Onže v úvode druhej 20 minútovky sa dostal hneď do permanencie Mikloš Rajna, keď musel riešiť tú zostrelu Lukáša Vilu. Michalovce tam majú štvrtú formáciu. Lukáš Vila sa v tom puku na osy Kozíska nedostal. Nigros napádaný samotným chalupom, ktorý si odpíkal zatiaľ ten jediný trest v tomto zápase, ale vylúčený bol Filip Surák, keď posunul úmyselne bránku. Na gol teda v Miškovci čakáme, hoci niektoré tie pasáže jasne patrili domácim hokejistom. Teraz možno opäť Surák bol znovu ďaleko z bránky, ale zatiaľ to TVTK nevie využívať. Sú tam len s jedným mužom. Teraz zaujímavá prihrávka Radima Valchaža na Janoša Vaša, ale neprešla. Dvakrát podržala a pomohla Michalovci a má aj konštrukcia bránky, keď zachránila strelu Siraniho a Harrisona. Spilár. Musí pomôcť Lalancetom, ale Spilár urobil kľúčku smerom dozadu. Lalancet stráca puk. Harrison takto do útočného pásma. Zatiaľ sme ešte neprerušovali hru v druhej tretine. Siráni. Patrik Iš. Asis Bovillier má rýchlosť, obišiel Hančáka. Ešte sa snažil puk prestrčiť na Ryana Harrisona. Bovillier, ale to bola prudká prihrávka, ktorou nedokázal Baláš Gz zachytiť. Mikloš Rajna ukázal, že má prihrávať na Siraniho, ten síce puk nedokázal spracovať, ale tam nebol nikto. Michalovský hráčov, a tak je to pohoda pre domácich hokejistov. Bovillier na Lužbence, Sirani musí pracovať v strednom pásme, pretože Galamboš sa chystal dopredu, ale domáca obrana stavila túto snahu. Galamboš dobre pracoval v strednom pásme, teraz výborná Výborné sklepnutie Marka Mašlonku a v zápäti aj zaujímavá strela, ktorá však presná nebola. Patrik Iš rozbieha Janoša Vaša, respektíve Francisa Bovilliera, ale veľmi dlhé striedanie má za sebou. Tak to bol Miškovci už, keď tam naskočil hráčske lavice. Daniel Kiš. Nigros na Daniela Kiša. Miškovci musí teraz uhaňať za pukom, rovnako tak aj Vojtko. A to ešte chcel len zatvárať. No a Suri to, ale nepodarilo sa mu to, a tak je tu priestor pre Vorobiova. Ešte Vorobiov prihrával pred bránku. A tam si to domáci hokejisti opäť v pohode ustrážili. Surák zráža len do rohu. Ešte mohol pracovať Matiáš Vojtko. Proti nemu Buka, čo pomáha aj Paterka. Mladý hokejista, takže len hnul zapája všetkých hráčov, ktorých má dnes k dispozícii. Zatiaľ na tej druhej strane som tam nevidel obrancov štvrtej formácie. No a už radšej Filip Surák hru prerušil po takmer 4 minútach, teda prvé prerušenie v druhej tretine. To nebola ťažká práca pre Michalovského golmana. To je teda v prvej časti hry bol v poriadnej permanencii. Už 16 pukov na neho letelo. A Mikloš Rajnu zatiaľ bolo v druhej tretine žiadny, aj keď v úvode bola strela, ale štatisti ju nezapísali ako strelu na bránku. Nepodarená rozohrávka DVTK, ale dobre sa vrátil Balin Magoši. Zastavil Zakario Filipsa. Aline nezachytil puk pri Mantinelli a tak sa dopredu drali domáci.
No toto pomerne zbytočné a zadarmo venované zakázané uvoľnenie prerušuje hru. A zapozerali na Mareka Kolbu, ktorý patrí najskúsenejším hokejistom v Tip Sport Lige. Ročník narodenia 1980, 30-ročný hráč. Pekný prienik DVTK do útočného pásma, ale myslím, že Michalovce to lepšie strážia v obrane. Tak často neprepadávajú ako v prvej tretine. Teraz Chalupa nedočiahol na tento puk. Daniel Kiš. Nebude zakázané uvoľnenie, Kyle Beach ešte môže pracovať. Pomáha mu tam aj Valchaš. V bránku sa presúval Harrison, Valchaš teraz v objatí dvoch michalovských hráčov, ale dokázal si puk pokryť. Stále Valchaš nedokázal ho odstaviť od puku Šimun. Dlhší pobyt domácich hokejistov v útočnom pásme, ale bude bez výsledku. Puka, no takto odovzdáva, potrebovali striedať. Rajne išiel von z bránky Chalupa, tam bol voľný Eduard Šimun, stále Michalovce. Ešte to zavrie Marek Kolba. Šimun. Atakovaný Magošim, Kolba nastrelí to smer brána, ale trafil len prvého hráča pred ním a Kolba radšej takto dozadu. No zatiaľ nehráme v takom tempe ako vezme v polovici prvej tretiny alebo za polovicou, keď to lietalo z jednej strany na druhu. Ale by bola to nejaká dlhá pasáž. Patrik Iš, pred bránkou je Rodman aj Bovillier. Respektíve Paterka, ešte tam pomáhala aj Siráni. Paterka bojuje o puk. A už znovu Michalovce. Korhonen popri mantinely, tam budú hosťujúci hráči, ešte Korhonen bojuje. Lalan sa tam pracoval a Spilar, ale hra je prerušená. Kožrajna dostal do masky. Alebo posunutá bránka, tak pokud druhá varianta. Tak pohľad na ostatné zimné štadióny. Predstavka medzi druhou a treťou tretinou Nitra Detva 5-1, takže tam je to vymalované, aspoň by sa tak mohlo zdať, aj keď Michalovčania by vedeli hovoriť svoje. Koniec prvej tretiny Budapešť Nové Zámky 1-1. No a v skupine víťazov Košice Banská Bystrica po druhej tretine 1-3 a Slovan Trenčín na začiatku druhej tretiny 0-3. Takže Barani sa dostanú do výrazného bodového trháku. Pretože v tom živom vydaní tabulky vedú nad Slovanom o 6 bodov. To ešte naozaj môže byť veľmi zaujímavé. Zvolen ten vyhráva nad Popradom 3-0 na jeho ľade a Poprad naozaj nezvykne váhať v domácom prostredí. Medzi tým Rajna musel zasahovať. No ešte teda dokončím ten pohľad na skupinu víťazov, tak Zvolen sa aktuálne dostáva pred Poprad na štvrtú priečku. Výborne, András Štrauch bojuje o tento puk a dokázal ho získať, ale už sa mu nepodarilo prihrať na Mašlonku, ten si ešte dobre sledoval puk.
No a hra je prerušená, ale priznám sa teraz, neviem veľmi kvôli čomu. Či by ten puk sa niekde stratil vo výstroji Davisa Bendena, naozaj je to tak. Neviem, či zrovna za golierom ho mal, ale jabko na no. Tak už sme v moment. Áno, on si to chcel spracovať, ale naozaj mu ostal na chrbte. Tak, často nevidíme, ale Michalov sa z toho môžu ťažiť. Philips strieľal. Takže už hostia vyhnaní do obranného pásma, Ventele. Linet dobre zapracoval a posiela do jazdy Giláka. Philips môže dávať na modrú čiaru ešte, alebo pomoci Gilákom. Napokon si vybral prihrávku smerom na modrú čiaru, kde bol Miko Puka. Ale Michalovčania, ale je to len po obvode. Linet nastreluje to smer brána a to dokázal Patrikiš iba takto odpratať. Zachary Philips si pýtal puk, ale nemal to teraz na strelu. Gilák popri Mantinelli. Tu bude Jakub Linet pred Nikom Rossom. No, hra je prerušená. Vyletel na ochranu sieť. DVTK sa na začiatku sezóny doma výrazne darilo, potom v januári prišiel veľký útlom, keď hokejisti Miškovca prehrali 4 zápasy za sebou doma, potom ale prišli 2 výhry. Skôr však prehrá s Budapešťou, ale všetko si proti MAC DVTK vynahradil v tom ostatnom ligovom kole, keď zvíťazil 2-0. Riskantná prihrávka, ale zachytili ju domáci až na modrej čiare, ešte dobre zapracovali. Bejzbalovo to tam posielali do ohňa a Filip Surák sa musel trošku obracať. Ale zatiaľ v podstate v druhej tretine sme výraznejšiu šancu nevideli, možno, že teraz sa to zmení, pretože domáci hokejisti si zahrajú ďalšiu presilovú hru, Radim Valchažu vybojoval a si sa to nezdalo Eduardovi Šimunovi, ale ten si musí ísť sadnúť na trestnú lavicu. Tu máme aj najväčšieho slovenského reprezentanta, ktorý oslabí svoj tím a videli sme, akú podarenú presilovú hru predviedli domáci hokejisti v tom prvom prípade. Tam vidíme faul na Radima Valchaža. A Šimo nešiel s úmyslom faulovať, ale faul tam bol. No tak DVTK roztáča útočnú akciu. Napokon to riešili domáci individuálne. Ross nastreluje, respektíve prihrával na Magošiho, ktorý to nastreloval, smer brána. Ešte Balin Magoši. Vymenil si puk s Harrisonom. Magoši na pravú stranu, kde je Rodman. Rodman istrieľ cez Giláka. Nigros! Zaujímavý puk, ktorý mohol byť ešte tečovaný. Bol tam Harrison a aj Galanis. Ale Surák zasiahol. Tak ono zadržanejšie od Eduard. Šimon na trestnú lavicu. Nigros to zatiaľ nepotrestal. Táto presilová hra by mohla pomôcť zápasu. Predchádzajúca, zatiaľ jediná, je jasným dôkazom toho, že potom sa prebudili aj Michalovce. Venden, však zatiaľ s postupnou rozohrávkou,
Beauvillier nestrieľal, Radim Valcháš, pred brankou je Kyle Beach, Beauvillier, krížna prihrávka na Janoša Vaša, ale tomu poskakoval puk, pripravený Davis Vanden, ale Vaš dáva Valchášovi. Valcháš vracia späť maďarskému reprezentantovi, Vaš, Valcháš, pred brankou je Beach, ale jeho strela zblokovaná, ešte Beauvillier. Práve táto formácia rozputala ten kolotoč pri tej prvej presilovej hre DVTK. Vážne strieľal, Vanden by mohol! Vandenová strieľa však poriadne nepresná. Ale znovu sa ten puk odrazil na domáce okejky Beauvillier a jeho zakončenie ešte dobre tam bojoval Valcháš, ale Surák spoločne s ďalšími hráčmi hostujúceho tímu sa dokázali ubrániť. Vanden, už tam ostáva táto formácia. Davis Vanden nastreluje, ten puk vyletel do vzduchu a to bolo veľmi nebezpečné. Podaní Kyle Beacha, je to tak, hrá s vysokou okejkou. Tam jeden z michalovských hráčov, ten puk sa snažil dočiahnuť rukou a poviem bolestivo ho zasiahol Kyle Beach. Ešte si to Hanča kontroloval. No a 9 sekúnd, budeme hrať 4 proti 4 a potom sa začne prvá presilová hra Michaloviec v dnešnom stretnutí. Nigros. DVTK vyhralo vhadzovanie, čo je dobré, pretože Michalovce nemohli stráviť tých 9 sekúnd v útočnom pásme a potom čakať na Šimuna. Nigros. Ale mohol s týmto spukom spraviť aj niečo lepšie ako takto sa si zadarmo odovzdať. A tak sa začína michalovská presilová hra. Silky Michaloviec v tejto sezóne nie je príliš dobré. 10. v lige. Horšie len Detva, Nové Zámky a Liptovský Mikuláš. Čo viac ako 16%. Spilár. Korhonen. Gabriel Spilár. Ostal tam na lade Eduard Šimún, ale Spilárovi to teraz vôbec nevyšlo pri prechode do útočného pásma. Tak Filip Surák. Opri Mantinelli musí rozohrávať. Balin Magoši napáda Mašlonkovú rozohrávku, ale Mašlonka vnikol do útočnej tretiny, stále Marek Mašlonka. To Zakarimu Philipsovi nevyšlo pri preberaní z puku, pretože mu hokejka vypadla, ale výborný zapracoval Galambož, obrovská šanca pre Mašlonku, ktorý najprv nezasiahol a potom sa mu už zamotal pod korčule. Následné backendové zakončenie bolo ľahkou korisťou pre Mikloša Rajnu. 41 sekúnd ešte do konca presilovej hry Michaloviec, ale v podstate prvá vážnejšia situácia pred brankou DVTK v druhej tretine. Výborne zapracoval Andraš Strauch. Aj rád, celkom podarený zápas zatiaľ bojuje. A mohol z toho ťažiť Galambož a potom aj Mašlonka, ale mal príliš pod sebou a to si už Rajna postrážil bližšiu žať. Philips, čiže dozadu, pretože TVTK sa dokázal oslobodiť. Popri Mantinelli na Petra Galamboša to skúšajú Michalovce. Ešte využili tieto záverečné sekundy. Dokáže to zachytiť Samuel Ventele, ale aj na druhej strane Nigros, ktorý puk odpálil až k Surákovi. Surák sa snažil rozohrať, pošmykol sa, ale to mu až tak nevadilo. No nepodarený prechod Michaloviec do útočného pásma. Kari Filip si tam úplne ideálne rozumel s Petrom Galambošom. Kanadský pravák. Zaujímavá posila pre Michalovce. Hráč, ktorý bol draftovaný v prvom kole v roku 2011, keď si ho vybrala Minnesota, ale NHL nedohral ani jeden zápas. No, však pôsobil v AHL, v Európe, vo Švédsku, v Nottinghame, to je v Anglicku a ešte aj v Ebelke, takže
už také... Neznáme prostredie, to pre neho v Maďarsku nie, pretože hrával za Fehervár. A potom ale v tejto sezóne bol takmer každý mesiac inde. 4 kluby vystriedal v CHL, až teda napokon zakotvil v Michalovciach a v 7 zápasoch 3+3, to je dobrá bilancia. Tak, reklamná prestávka. Naozaj po tej presilovej hre Miškovca, zasluhou aj toho, že prišla ďalšia presilovka na druhej strane, tak sa tá hra trošku rozhýbala. Ale uvidíme, ako to bude v tých ďalších minútach. Kandrus Galanis sme videli na vádzovaní. Večelič Šimunovi. A zatiaľ Michalovce. Držia krok z DVTK, čo sa týka vádzovania. Zapadali na Vlaša Geza. Obrancu DVTK. Dnes chýba maďarskému týmu Kevin Vers, ktorý nedávno prišiel do Miškovca. Oni v zápase ho teda neuvidíme. Šimon sa zmocnil tohto voľného puku. Vila vypálil, ale z tohto prečíslenia 3 proti 2. Mohli Michalovce vyťažiť aj viac, Vila to riešil individuálne. Však Kožrajna bol pozorný. Zatiaľ naozaj malá strelecká aktivita Michalovic. Hoci... A napokon Rajna aj zasahovať nemusel, pretože ten puk bol tečovaný Gzom. To bolo vidieť lepšie. 5 striel, stále len 5 striel. Michalovic na bránku, to sa mi až nechce veriť. Ale verme teda, že tie štatistiky sú správne a naozaj sa tomu nečudoval, pretože... No už 6, už teraz jedna naskočila. Ale Michalovce naozaj pália málo na Mikloša Rajnu, väčšinou sú to zblokované strely, alebo nepresné. Puka. Ventele a... To... Ako sa nedostal Korhonen, toto... Bolo v podstate vytečované do... hľadiska, no a aj suvenír pre fanúšikov. Áno, od Venteleho išiel ten puk na tribúny, takže by sa malo hádzovať v strednom pásme, ak som teda správne videl, už aj rozhodcovia, že tam posielajú hru. A Michalovskí fanúšikovia vedia, že tohto zápasu pokojne ešte môžu byť 3 body, všetko otvorené. Aj keď teda Michalovce vystrelili na bránku 17 pukov menej ako domáci. Lenže tí sú zatiaľ impotentní. Samuel Ventele sa hral s pukom a takmer ho stratil. Povillier pomáhal. Rečiare potom pri mantineli aj Davis Vanden. Teraz to ešte zachytí svojou dlhou okejkou Davis Vanden. Ale veľa z toho domáci tým nevyťažil. Od zisternom pásme ešte dobre zapracoval a tak celých 6 minút pred koncom druhej tretiny rozbieha útočnú akciu. Harrison sa trošku zamotal v strednom pásme. A tak jeho spoluhráči išli striedať. Ešte tam ostali útočníci. Vovillier. Harrison, ale už Christophe Lalancet. Harrison ešte dobre zabojoval, má tam Vovilliera pred bránkou. Stále. DVTK pri puku Valcháš a pekne sa cez puku uvoľňoval Francis Vovillier. Lenže Michalovce prežili aj túto šancu DVTK, tak je tu možnosť na odpoveď, ale Mašlonka je tam sám v útočnom pásme, už potrebuje podporu. Dostávajú v podaní Štraucha, ten si počkal na Galamboša. Ale asi
to tiež celkom dobre nevyriešil. Kolba. Galamboš sa kukone dostal pri Mantinelli. A tak je tu priestor pre Valchaža, ale Surák si verí na tieto výlety. Mimo bránku, mimo bránkovisko. Mašlonka. Dobre ho dostúpil Siráni, Mašlonka napokon popri Mantinelli na Petra Galamboša. Ten tam má ešte Andreasa Štraucha, Galamboš však v obklúčení Balaša Gza. Michalovce dokázali to puk ešte zachrániť, Vorobio vystrelil. Ale Zachary Phillips veľa toho za bránkou nespravil. No druhá tretina priniesla menej šanci ako tá prvá. Oba týmy si uvedomujú dôležitosť tohto stretnutia. Gilákova zaujímavá strela. Dokázali však vyraziť Mikloš Rajna. Linet. Puka. Zamestnal Mikloša Rajnu. Ešte Phillips. To hrajú Michalovčania priamočiarejšie. By sa asi žiadalo. To majú do tej tretej tretiny. Davis Venden, Balin Magoši. No tu bude Bence Siráni. Ďaleko od Mika Puku. Davis Venden to nastreloval, ešte Rodman, Galanis to má na backend. Magoši si to dobre sklepol na osy, ale nedokázalo hroziť Curáka. Galanis na modrú čiaru, odtiaľ príde na strelenie aj teč Davida Rodmana, ešte stále TVTK, pekná prihrávka na os. Odtiaľ prišla strela, ale presne nebola. Davis Venden, domáci sa po dlhšom čase trošku pripomenuli. Rodman. Davis Venden na výlete. Jak proti Michalovciam hral útočníka pri veľkej absencii hráčov v kádri DVTK v tom poslednom vzájomnom zápase. Tady Michalovce sice vyhrali, ale veľmi tesne 2-1. Postavím mimo hry. 3 minúty pred koncom druhej tretiny. Vojtko bojuje pri Mantinelli. No ešte DVTK získal puk. Miškolci, Vojtko sa snažil presložiť puk Miškolci mu späť, ale zastavil ho Hančák. Ešte Vojtko pri Mantinelli, Miškolci. Tu budú však Michalovče, tam bol mierny hák, je to tak. Útočný faul domácich. Miškolci si pôjde sadnúť na trestnú lavicu, keď fauloval Michalovskú 71-ku Mareka Kolbu. Ale toto je zbytočné oslabenie, ktorého sa DVTK dostane. Evidentne zabránil Marekovi Kolbovi v pohybe. Takže taký nešikovný faul Marka Miškolciho. Vonknutá šanca pre Michalovce pre silovej hre. Predchádzajúcu nehrali plné 2 minúty, ale nebolo to zapričené tým, že by ju Michalovce využili. A chvíľočku sa ešte hral 4 proti 4. Ale tam je tá šanca Mareka Mašlonku. Ale Michalovce sa nevedeli príliš dobre dostávať do otvorených pozícií. Ani do útočného pásma. Teraz skvelú prácu odvádza Janoš Vaš. Domáci fanúšikovia si pýtali faul, ale hrá sa ďalej. Znovu Michalovce nevedia prelomiť tú domácu hradbu na modrej čiare. Iba takto nastrelením to skúša Marek Mašlonka. Michalovce už aj striedali. Zatiaľ málo aktivity v podaní prvého útoku, ktorý práve má byť tým líderským, ktorý to má ťahať. Peter Galamboš.
Teraz Štrauch ešte, ale Zachary Philips, Štrauchová strela. Kalan Boš. Philips. Philips neprestrčil puk cez Galanisa, ale ešte mu tam pomohol Mašlonka. Philips pri Mantinelli na modrú čiaru Ventelemu. Kalan Boš, Štrauch sa nedostal k strele, Philips má veľa priestoru, ešte si pekne posadil Rossa, ale ten dokázal zametať hokejkou, ešte Zachary Philips, šanca aj pre Mašlonku. Ale tú dorážku si posrážil Mikloš Rajna. Štrauch. Minul si púk, opäť Andreas Štrauch, bude páliť, ale trafil len pred ním stojaceho hráča domácich a naozaj dobre to teraz ubránili hráči DVTK. Miškovci hneď trieľu za pukom, ale Surak to urobil skúsene. Štrauch a dobrá prihrávka. Pojazdy. Dobre, Samuela Chalupu. Ešte Marek Mašlonka bojuje pri Mantinelli. Davis Venden a na pomoc mu prišiel aj Jánoš Váš. Modré čiary to vyskúšali ešte Michalovčania s klaxónom. Rajanovi tempok vypadol, ale dokázal ho maďarský reprezentant dostať do bezpečia a je tu koniec. V druhej tretiny, v ktorej opäť gól nepadol. Teraz sa však už nehral až taký zaujímavý hokej a nebolo toľko šancí ako v prvej časti hry. Tak sme zvedaví, či v tretej tretine nejaký ten presný zásah uvidíme, alebo prvýkrát v zákonnej časti, no respektíve v tejto sezóne v Tipsport lige, uvidíme stav 0-0. Myslím, že tomu tak ešte nebolo. Takže po 40 minútach stav stretnutia DVTK Michalovce 0-0. Domáci ľadový medveď hecuje fanúšikov, aby podporili svoj tím, pretože DVTK hrá s Michalovcami po 40 minútach stále nerozhodne a stále bez gólov. Obaja gólmani, aj Filip Surák, aj Mikloš Rajna zatiaľ držia nulu, aj keď Surák mal oveľa viac práce, pretože na neho letelo 25 pukov, na Rajnu iba 11, čo je naozaj veľmi malé číslo, na dve tretiny. No uvidíme, ako to bude v tej tretej. Aj ostatný domáci zápas DVTK bol gólovo chudobný. Tiež v úvodných dvoch tretinách góly nepadli. Až potom v 46. minúte rozhodol Nikandros Galanis a Rani Valchaš zvýšil na konečných 2-0 60 sekúnd pred koncom súboji DVTK proti MAC Budapešť. Miroslav Chudý dobre vie, že tento zápas je veľmi kľúčový pre jeho tím, rovnako aj Glenn Henlon, keďže naozaj ide o 6-bodový duel, ktorý môže veľa napovedať, kto sa dostane do playoff. Michalovčania vyhrali v hadzovaní, ale DVTK okamžite sa dostal do útočného pásma. Takže tam leží na ľade jedna zlomená okejka, jedna z hosťujúcich hráčov. Kišová strela, opäť Surák, veľmi ďaleko a Rodman si ešte tento podrazený puk dokázal sklepnúť a vystreliť cez Ventelu. Rodman to mal na forehand, ale nedokázal ten puk zakrútiť tak, aby smeroval na bránku. Eduard Šimón iba takto odovzdal, pretože Michalovce potrebovali striedať. Dobre, tam bola na začiatku tretiny tá štvrtá formácia. Radim Balcháš,
pekne na Vaša, tomu však puk v rozhodujúcej chvíli odskočil. Láda, ale trafil len Bíča. Korhonen šikovne to hodil do útočného pásma medzi dvoch hráčov a ešte chceli Michalovce niečo s tým vymyslieť, ale už Janoš Váš napadaný kompletným michalovským prvým útokom. Zatiaľ trošku zaostáva za očakávaniami v dnešnom zápase Radim Balchaš. Jeho strela bola zblokovaná. Lalancet vlastne ustal ten atak, ale nedokázal vysunúť Mareka Mašlonku. No medzi tým zápas v Nitre medzi domácimi Cogromi a hostujúcou Detvou sa skončil. Nitra vyhrala 5-1, takže v tabuľke preskočila DVTK. Aktuálne o 2 body. Harrison. Ryan Harrison bojuje pri Mantinelli, ale proti nemu Vorobiov a dokázali to Michalovce zvládnuť bez nejakého väčšieho nebezpečenstva pre Filipa Suráka. V podstate veľmi podobne začína tretia tretina, ako začala tá druhá. Tiež sme dlho neprerušovali, až teraz. David Rodman musel byť zastavený, musel preušiť svoju jazdu do útočného pásma. Keďže Bali Magoši tam zabudol v útočnej tretine. Nerozhodný je aj ten ďalší zápas v skupine porazených. Mace Budapešť, Nové Zámky 1-1, ale v podstate sa hrá už len o to 10. miesto. Ten náskok trojice tímov je veľmi výrazný. Magoši stiahnutý ventelem a bude sa vylučovať. TVTK si zahrá presilovú hru. Samuel Ventele si pôjde sadnúť na trestnú lavicu, takže asi tretia presilová hra pre DVTK. Tu poslednú neodohrali domáci hokejisti v plných dvoch minútach, ale nie preto, že by ju využili, ale preto, že Francis Bovillier fauloval. A zatiaľ v presilovkách majú hráči DVTK navrch. Bovillier, práve táto formácia vie rozpútať poriadne peklo v útočnom pásme, ale zatiaľ bez výsledku. Ani Valchaš, Janoš Váš. Janoš Váš na Bovilliera, ale tomu neprihral až teraz. A Bovillier dostal k puku. Michalovce sa oslobodzujú. Mikloš Rajna za bránkou. Venden. Do jazdy na Váša. Ostala táto formácia. Michalovce prestriedali. Valchaš, Bovillier. Korčuluje Kyle Beach pred bránkou v medzikruži. Radim Valchaš. Je to stále po obvode. Janoš Váš. Späť na Valchaša. Opäť Janoš Váš. Uk si pýtal Beach. Ostáva ho Valchaš, ktorý ho chcel ešte prestrčiť na Bovilliera. Šarmovačka pred bránkoviskom. Radim Valchaš z toho vyšiel najúspešnejšie. Venden na Janoša Váša. Janoš Váš trošku váha, čo s pukom. Je tam pripravený palíc prvej. Kyle Beach napokon je Váš hľadal krížne Francisa Bovilliera, ale Surák hru prerušil. Skvále zapracoval Konsta Messikemen. Vystrčil nohu a zabránil prihrávke na Francisa Bovilliera.
Nikandros Galanis úspel na vádzovaní. Nigros. Máme Magoši späť na Rossa, respektíve toto je maďarský reprezentant. Magoši si vypýtal puk, dostal sa do dobrej príležitosti. Ale Suráka neprekonal. Skvele ušiel pukovi. No už nedokázal zakončiť ideálnejšie. Nikandros Galanis teraz zastavený Marekom Kolbom. Michalovce aspoň do stredného pásma dostávajú puk. Nigros. Galanis, je to všetko v poriadku. S prechodom do útočného pásma toto ešte rozzachytil. Galanisov zaujímavý teč. Ale neviem, či teraz nepomohla aj žrtka Surákovi, ale v každom prípade Michalovský golman stále s nulou. Galamboš. No, Rajna už poriadne vychladol. Michalovce už sú v plnom počte. Po reklamnej prestávke sa bude vádzovať pred Miklošom Rajnom. Tu ešte raz ten teč Galanisa a zákrok Suráka. A predtým ešte prišla táto aktivita Magošiho, ale dobre tam vložilo do toho pohybu okejku puka. Trošku prekvapenie, že nechytá Adam Trenčan. Ale Filip Surák zatiaľ si svoju úlohu plní výborne. Vádzovanie pred Rajnom. Janoš Váš úspel. Michalovce len dozadu, nedarí sa osťom prechádzať do útočného pásma. Zatiaľ bez strely na bránku v tretej tretine. Samozrejme zapríčinené aj to presilovou hrou, ktorú DVTK hral, ale raz pozor na Boviliera. Bovilier už potrebuje pomoc. Bol tam Miškovci. Ale prišiel zákrok Suráka, ale ešte predtým jeden nedovolený. Takže vyzerá to na ďalšiu presilovú hru pre DVTK. Je to tak? Na trestnú lavicu si už odišiel sadnúť Ville Korhonen. A Michalovce si koledujú. Takto zastavil Korhonen Boviliera, ktorý ešte chcel prihrávať Miškovci mu, ale Surák, myslím, že ten puk zastavil betónom. Janoš Vážne uspel na vádzovaní. Sa často nestáva. Najmä v presilovej hre. Ale DVTK sa rozbieha spoza Kloša Rajnu. Boviliér. Ani Belchaš sa musel poponáhľať a Michalovce odpalujú. Znovu puk do bezpečia. Čako by mali prečítanú lepšie tú kombináciu, ktorú tam chcú vymyslieť hráči domáceho týmu. Váš chcel sa vrátiť s pukom. V trojici teraz Michalovci čakali na modrej čiare. Bovilier už sú ale usadení. Domáci hokejisti v útočnom pásme. Valcháš. Váš. Na prihrávku čakal Kyle Beach, ale ten je v podstate vypojený z tej presilkovej súhry, tejto formácie. Jánoš Váš. Rani Valcháš tam bol na druhej strane úplne voľný. Francis Bovilier, ale nedostal prihrávku backendom. Janoš Váš, Boviliér a Surák bol veľmi ďaleko z bránky, teraz to domáci využili. Úspešná presilová hra, DVTK, Surák išiel zmenší strelecký uhol Janošovi Vášovi, ale teraz sa to
Michalovskému golmanovi vypomstilo, pretože Vaš si všimol Boviliera a ten otvára skôr dnešného zápasu. Využitá presilová hra. Tento muž, ktorého vidíme v titulke, tak ten si musel vystúpiť z trestnej lavice a ísť si sadnú na tú hráčku, pretože DVTK využil presilovú hru. Skvele to urobil Janoš Vaš, ktorý videl, že Surak je ďaleko z bránky. Prihral Bovilierovi a Francis Bovilier prekoná Michalovského golmana. Druhý najproduktívnejší domáci hokejista, teda otvára skôr dnešného zápasu, pre neho 16. presný zásah, čo je teda aj najviac pomedzi hráčov Miškovca. No a zaslúžene, tak domáci sa dostávajú do vedenia. Michalovce tak musia byť aktívnejšie, viac sa tlačiť dopredu, viac sa tlačiť hlavne do zakončenia, pretože stále platí, že ešte tejto tretine nevystrelili na Mikloša Rajnu. Migros. Tam je Sikemen, bojoval pri Mantinelli. Už ho robil v strednom pásme. Vorobiov radšej dozadu na Mintelého. Chalce chce ho vystriedať. Naskočí Linet. Linet to má na forehand, ale trafil len Gösovú hokejku. Ešte Linet, ale tu bude opäť len Balázs Gös. Dobré napadanie Samuelho Venteleho. Balázs Gös. Samuel Ventele. Čisto proti Gösovi. Sirani. Bovillier. No zdá sa, že domáci to zavreli na tri útoky a Miškovci sa presunul k Harrisonovi a Bovillierovi na miesto Patrika Kiša. Miškovci samozrejme stále s Hvilom a Šimonom a Chalupom v štvrtej formácii. Nazvie sa v strednom pásme, 11,5 minúty pred koncom tretej tretiny. Lukáš Vila bude uháňať za týmto pukom. Majú ho len domáci hokejisti. Tí samozrejme musia myslieť na obranu, ale nemôžu zabúdať ani na útok. Môžu upustiť z tej ofenzívnej aktivity. Vlastne dokázal prebrať tento puk na útočnej modrej čiare a ste tak šli striedať. Sikemen. Zakázané uvoľnenie, Michalovce sa nevedia dostať do tempa, nevedia sa dostať do varu. Aby vôbec potrápil ešte DVTK, ktorý ak zvýši na 2-0, tak neviem si Slava Chudého určite majú už veľmi, veľmi ťažké, ak neriešiteľné. A vonku Michalovce v tej tabulke alebo skupine porazených sú na treťom mieste. Na tých 4 zápasov nás bývajú 21 bodov, napríklad DVTK o 7 viac, Nitra dokonca o 9 viac. Volce na úrovni Nových Zámkov či Detvy. Korhonen. Čiže Korhonen bojoval a Lancet je tam a tento skúšal backendom, ale Rajna pripravený.
Lalasec si mohol ešte pomôcť Korhonenom, teraz tak učinil. Tuto strelu tiež zlikvidoval Mikloš Rajna. Lalasec si pýtal puk, napokon ešte to poskakovalo pre bránkovisko Mikloša Rajnu. Ventele. Teraz pri puku, Samveli Ventele. No, Michalovce ešte takýto útok, takéto stredenie potrebovali. Šla tam práve tá prvá formácia, Korhonen si to nachystal na strelu, ešte Ventele, Korhonen so Spielom si to trošku zavadzali. Privmenovaný pri puku, toto je poriadny tlak, povedaný Michaloviec. Ešte to prišlo. Práve toto hostia potrebujú. Korhonen si to nachystal na strelu, vypálil z príklepu. Skvelý zákrok Mikloša Rajnu, výražačko to bolo naozaj veľmi dôležitý moment. David vyhne domácemu golmanovi sebavedomie. Sa pozrieme na ten zatiaľ jediný presný zásah, ktorý padol v dnešnom zápase. Zaznamenal ho Francis Beauvillier po zvyšnej prihrávke Janoša Vaša, ktorý potvrdzuje, že patrí medzi hráčov, ktorí majú obrovský prehľad, takým dirigentom tej presilovky. Veľa presilovkových gólov ide práve cez neho. Janoš Váš vyhral na vadzovaní. No ale Michalovce dobre napádajú rozohrávku DVTK. O, Mikloš Rajna nečakal túto strelu od Mareka Kolbu, tá prišla. DVTK sa už dostalo do útočného pásma. Mali Magoši. Spoločne s Nikandrosom Galanisom. A už opäť je tu priestor pre Michalovce. Philips. Ale strážil ho Mláda spoločne s Rodmanom. 8,5 minúty pred koncom tretej tretiny. Ventele. Dávali Ventele. Nikol do útočného pásma. Predsa Michalovce sa slušne chytili tej taktovky. Puka vyzýval Hvilu prihrávkou, ale tá prihrávka neprešla. No Ventele to nastreluje. Ešte tam chalupa Hvila. Má tam Šimuna. Hvila sa snažil natlačiť individuálne. Janoš Váš. Znovu Michalovce skvele zapracovali na útočnej modrej čiare. Ventele. No, výborne aj Láda. No a toto bude za 2 minúty. Nie, bolo to s plexisklom. No, teraz mal šťastie. Domáci celok. Ešte sa rozhodcovia potrebujú poradiť. A mi sa tiež zdalo, že to bolo s tečom si skla, tak vidíme ako štvorica Miloslav Štefík, Jozef Tvrdoň, Peter Oiga, Filip Trman dohodne.
Poznám už ďalšie konečné výsledky. Košice Banská Bystrica 2-3. Pomeranc Zvolen 2-4. A v tretej tretine Slovan Trenčín 1-3. Takže v skupine víťazov sa darí hosťom dnes. Stále vidíme peticu hráčov DVTK. Janoš Váš mal teda poriadne šťastie, že ten puk lízol plexisklo. A že... až potom opustil hraciu plochu. Takže neoslabil svoj tým. Ericu neuspel na vádzovaní. Ventele, poka, poková strela. Veľa toho nevidel. Puká. Lalan sa tu nastreluje Ventele, takmer neschádza z ľadu. Puká. Páda ho Francis Bovillier, Korhonen. Tu je opäť Puká. Napadaný domácimi hráčmi 7 minút do konca tretej tretiny. Ale Michalovce sa nadýchli. A pokúšajú sa vyrovnať, čo je určite veľmi sympatické. Lalancet, k tomuto pokusa dostával Puka. Ale už tam je mal na strelu Hančak, áno, a pokon prihrával Lalancetovi. Pred bránkou je Korhonen, tam aj smerovala prihrávka, ale nedostala sa tam skrz Balaša Geza. Puka to skúšal prihrávať na Korhonena. Bola to zlá myšlienka, respektíve to bol Christoph Lalancet. No, Michalovskí fanúšikovia dúfajú, že sa hráčom podarí vyrovnať. Tá aktivita sa zvyšuje. Je určite dobre pre hostí. Zachytil Ryan Harrison tú prihrávku na Lalanceta a potom už Mikloš Rajne dokázal puk schovať. Andreas Strauch dostal puk na mašlonku. A ešte títo dvaja hráči bojujú pri mantineli, avšak tu je Kiš. Gross trošku zaváhal. Dobre pracoval Janoš Váš, ktorý odstavil kolbu. Beach po dlhšom čase v permanencii Surák. Výborne teraz Peter Galamboš sa dostal k puku a Marek Mašlonka si to hodil takto ešte krídlo, bližšie k mantinelu. Valchaš, Rajna problémami, ale predsa zlikvidoval tento pokus. Povedzme si, že TVTK čaká ďalší ťažký zápas v nedeľu, keď cestuje do Nitry, tiež zápas, ktorý veľa povie o tom, kto postupí do play-off. Michalovci, tie hostia Budapešť. Teraz sa snažia o vyrovnanie, ale Linetovú strelu zastavil Mikloš Rajna, ktorý je dnes naozaj veľmi spoľahlivý. Nemal veľa práce, ale v tretej tretine sa Michalovce rozbehli. Tu je práve to zakončenie mašlonku, ktoré zlikvidoval Mikloš Rajna vyrážačkou. Hradské pokusy pribúdajú, najmä teraz na strane Michaloviec. No aj tak zatiaľ v live scoringu naskočilo len 16 pokusov, so 16 strelami sa ťažko vyhráva. David Rodman bojuje spoločne s Galanisom, ale už Michalovčania. Oni sú veľmi aktívni v posledných minútach. Gilákova strela. Ventele. Gilák nezachytil pri Mantinelli. Bude Siráni.
sa ocitol s tečom mimo hracej plochy. A budem sa vás zvať. A zase útočná pásma. Michaloviec. Takže posledná 5 minútovka pred nami. Myslím, chudý... Rozhodne ešte nič nebalí. Ukažvila na vázovaní, ešte samou chalupa sa prebíja. Postražil Mikloš Rajna. No DVTK sa môže vypomstiť tá pasivita, ale treba naozaj povedať, že Michalovce bojujú príkladne. Zatiaľ je to ale bez výsledku. Teraz to chce zmeniť Čimún, ktorý nastreľuje puk. Menil si pozíciu s Marekom Kolbom. To sklepával. Ale povedal som mu to ideálne. Čimún opäť nastreľuje. A napokon Michalovce dávajú gól. Vyrovnané 1-1. Bol tam skvelý teč Čimúnovej strely. A Michalovčania sa predsa len dočkali. 4,5 minúty pred koncom tretej tretiny. Úplne zaslúžene prišiel tento vyrovnávajúci presný zásah. Šimon nastreloval puk a zdá sa, že domáci hokejisti si strelili vlastný gól. Mikloš Rajna teda prekonaný. A Michalovce dosiahli svoje. Poďme sa ešte raz pozrieť na to nastrelenie švihom od Eduarda Šimona. A Magošiho išiel ten puk za Mikloša Rajnu. Tento pohľad nám to úplne dobre neodhalil. V našom prípade Eduard Šimún by mal byť strelcom tohto gólu. No a s veľkou pravdepodobnosťou sa bude Miškovci predlžovať. Ale predsa len ešte by určite mali Michalovce využiť to, že momentum je na ich strane. Pentele si takmer vypýtal faul. Ale už Miškovec, dobre, Jánoš Váš, bič. Bude ale Korhonen. Gabriel Spilár sa k tomuto kúpu nedostal, ak... Samo chalupa. Označený ako strelcom, ako strelec tohto gólu aj v zápise o stretnutí, takže bol to asi tento hráč, ktorý tečoval tú strelu Eduarda Šimuna, aj keď dnes to úplne nezdalo z toho bakovného záberu, ale v každom prípade Michalovce vyrovnali na 1-1 a pokúšajú sa otočiť priebeh zápasu v samom závere. Hančák, Lalancet, bude ale Galanis, Škovec teraz hlava vyslovene zle. Zde si koledovalo to vyrovnanie, ale Michalovce teraz zadaj striedali a Surák je vychladnutý, to chcel využiť Balin Magoši. Puka mu vložil hokejku do strely, takže po veľmi dlhom čase sa vhádzuje pred Filipom Surákom. V tretej tretine myslím, že začal len 6, no 7 tlenských pokusov v podaní DVTK. Michalovce len 6. Vždycky to vyzeralo, že Michalovce palili častejšie. Ale treba povedať, že 5 minút nevystrelili na bránu. Yes! Čo DVTK vyhral vádzovanie. David Rodman zastavený pri mantinelli. Puka. Za pukom šprintuje teraz Marek Mašlonka. Posledné 3 minúty 3. tretiny už plynu. Oba týmy si najmä potrebujú dávať pozor na defenzívu. Teraz to skvele urobili domáci, šanca pre DVTK, ale Fenden minul a vyhnal svoj tým z útočného pásma. No opäť Surák išiel zmenšiť strelecký uhol. Ale nebol tam nikto z domácich hráčov, ktorý by si pýtal prihrávku, tak ako tomu bolo
počas tej preslovky, keď Francis Beauvillier dostal ponuku od Janoša Vaša. Už len 2 minúty, budeme hrať tretiu tretinu. Zdá že sa bude v Miškovci predlžovať, ešte to chcú domáci zmeniť. Nigros, ale už evidentne puk vybehol do stredného pásma a toto bude posúdené zda si ako úmyselné postavenie hry, takže vadzovať by sa mohlo v útočnom pásme Michaloviec. Ako to rozhodcovia posúdia. Bolo celkom jednoznačné, že Nigros už hral v strednej tretine. Vestín po 40 minútach Budapešť, Nové Zámky 1-2. To znamená, že Novozámčania by sa dostali rozdiel jedného jediného bodu. Budapešti Ventele, čo sa naozaj vhadzovalo v útočnom pásme. Vypálil jeho strel, bola zblokovaná, ešte ale Michalovce. Chalupa. Penden sa snaží vziať puk Šimunovi. A súboje pri Mantinelli, Michalovce trenlivo bojujú. No každý jeden centimetr ľadu v tretej tretine, najmä teda po tom úvodnom gole, ktorý strelil Francis Beauvillier. Približne v rovnakom čase ako Nikandro s Galanistom v poslednom zápase proti Budapešti. Skôr v 47. minúte a 15. sekunde, teraz Beauvillier o pol minútky neskôr. Tak len Henlon takticky si vzal teraz oddychový čas, pretože DVTK spravilo zakázané uvoľnenie. A počas týždňa písal v médiách, že do Ebelky smeruje Bratislava Capitals, čo je celkom zaujímavá správa. No a objavili sa špekulácie, že by sa mohli pripojiť aj ďalšie týmy a hovorí sa práve o dvoch maďarských celkoch z Tipsport ligy, že prejavili záujem, tak uvidíme, aké budú rokovania s Ebelkou, či teda DVTK a MAC bude ešte v budúcej sezóne v našej najvyššej hokejovej súťaži, alebo už v tejto nadnárodnej hokejovej lige. Pekný prechod DVTK do útočnej tretiny. Ale už priestor pre Spilara, však DVTK je sformovaný vzadu. Venden trošku riskantne, krížom cez vlastné obrané pásmo. Posledná minúta tretie tretiny. Korhonen zastavený a tak dobre to urobil Lalancet. Lalancet taktiež popri Mantinelli, ale Korhonenovi sa puk nedostane. Keď zapracoval Nigros, výborne, ale Lalancet. Venden sa snažil puk dostať do stredného pásma, pretože domáci dlhšiu dobu už nestriedali. Venden bol tam pomerne dlho a Nikandro z Galanis aspoň takto. No už dá sa, že sa v riadnom hracom čase nič zaujímavé nestane, ešte predsa len snaha domáceho tímu, ale podobne ako tomu bolo pred 10 dňami proti Detve, tak je to moje teraz. Bude sa predlžovať. DVTK teda opäť domáci zápas v riadnom hracom čase remizoval. Povedzme si, ako padali tie dva góly, ktoré padli v tretej tretine. V 47. minúte otváral skóre presilovej hre takýmto spôsobom Francis Beauvillier po tom, čo ponúkol gól ako na podnose Janoš Vaš. Ukázal veľký prehľad, Beauvillier si skvele spracoval prihrávku a prekonal Suráka. No a potom vystrelil Eduard Šimun a puk. Oh, to predsa len bolo vidieť, že pekne tečoval Samuel Chalupa, takže pre neho len štvrtý presný zásah v tejto
sezóne. No aj pred nami predĺženie. Poďme si, ako sú na tom týmy vzdyka predĺženie, respektíve samostatných nájazdov, ale ten extra bod získali domáci hokejisti v piatich z 8 prípadov, Michalovce taktiež v piatich, ale 7-krát prehrali predĺženie, takže úspešnejší sú hokejisti maďarského celku. Treba však povedať, že posledné dve predĺženia Michalovce vyhrali, aj keď to teda bolo na vlastnom ľade. Po skvelej otočke so Zvolenom a potom po takmer stratenom zápase s Nitrou. Korhonen. No, si teraz nerozumel s pukom a som musel prvne ponáhľať, ale Bovillier ukázal predbehnúť a nevypichnúť mu puk. Ventele. Dojazdy Lalancetovi. Domáci sú sformovaní vzadu. Spilar. Lalancet. Lalancet sa prebil k puku. Lalancet v obrovskej príležitosti, ale nedokázal prekonať Mikloša Rajnu a teraz je tu príležitosť pre DVTK. Otvára sa priestor Magošimu. Magoši to ešte prihrával na Ventena, ale ten neprekonáva backendom Filipa Suráka. Tak šance na oboch stranách. Christoph Lalancet ani Davis Vanden nedokázali rozhodnúť tento zápas. Hokejové predĺženie, to je vždy taká hádzaná. Kto má puk, má veľkú šancu. Pozeráme na Lalanceta, ktorý riešili individuálne, potom Blafakom Davis Vanden. Ale prekonal Suráka, teraz je tu priestor pre Šimuna, ktorý faulovaný nebol. A tak môže ísť dopredu Sirani. Sirani však zabrzdil. Ostame si Kemen. Oval opuk, ale má ho Rodman. No ako Domino Hašek teraz. Filip Surák vybehol po Rodmanovi a ešte je strkanica medzi Harrisonom a Messikemenom. Zaujímavé predĺženie. Ostatne tento formát 3-3 k tomu doslova vyzýva. Janoš Váš úspel na vádzovaní. Negros. Balcháš, ale je tam trojica hráčov. Michaloviec na jednom mieste, to by trošku problém pre DVTK, ak by stratil puk. Balcháš už vytlačený do stredného pásma, musí si pomôcť s Nikom Rosom. Maličky polovica predĺženia je už za nami. Negros. Ale opäť len dozadu na Valchaža a potrebujú striedať už aj hráči DVTK. Ale ešte predsa len Janoš Váš to skúša s Valchažom. To bola nepresná prihrávka. Váš teraz prepadol, takže trá proti dvom. Ventele vyhráva na ľavú stranu, ale Kalambošovi vôbec nevyšla táto strela. Puk sa mu vyšmykol. Tak sú vo výhode domáci hokejisti, ktorí prestriedali. Už tam naskočilo 5 Davis Vanden. Prenechával trošku riskantne tento puk Francisovi Bovillierovi. Vanden. Bovillier. Magoši.
trošku si nerozumel, pekne teraz Bovillier si prebral puk. Ale Surák štartoval včas. TVTK vyhral nadzovanie, posledné 2 minúty, predĺženie, Rodman sa pošmykol, potom nedokázal prihrať, ale puk majú hráči domáceho tímu. Kolo Lanceta si to hádže Harrison a Harrison to urobil šikovne aj cez Pilara, Harrison individuálne, ale Surák neškodnil tento pokus. Ross. Rodman pýta si puk, Harrison opäť Hašek v bránke. Michaloviec, Filip Surák takým old school spôsobom zastavuje hráčov DVTK a ich útočnú snahu v predĺžení. Hila, ušiel mu puk a tak to je možno späť Siráni ho upokojiť situáciu. Magoši. Siráni, jeho prihrávka na Magošiho. Posledná polminútka ešte v predĺžení. DVTK sa nebude nikam ponáhľať. Ešte ide striedať aj Nikandros Galanis. O, DVTK! Vie, že zápas by ešte mohol rozhodnúť v predĺžení, pretože v samostatných nájazdoch v tejto sezóne neúspel ani raz z troch prípadov, hoci to majú 1-1. Ešte sú tam nejaké tie sekundičky, ale už to vyzerá tak, že budú nasledovať samostatné nájazdy. Je to tak? O extra bod sa zabojuje práve v tejto lotérii. Uvidíme. Či to predsa len DVTK už na štvrtý pokus zlomí, alebo opäť prehrá po samostatných nájazdoch. Ako som spomínal, Michalovce raz vyhrali, raz prehrali. Ozvej si teda ešte raz, že v tretej tretine padli góly. Tie dva, ktoré sme dnes videli, Francis Bovillier v presilovej hre v 47. minúte a potom vyrovnával 4 minúty pred koncom teč Samuela Chalupu. Takže, pred nami samostatné nájazdy, no a koho pošle? Glenn Hanlon a na druhej strane Miroslav Chudý na ľad. Sa dozvieme už o niekoľko chvíľ. Môžeme si povedať teda, že súboj Slovan Trenčín sa tiež skončil. Tiež teda vyhrali hokejisti hosťujúceho tímu v tých zvyšných dvoch zápasoch skupiny víťazov. No a naozaj domácim sa príliš nedarí, pretože vôbec v rámci celej ligy, pretože aj v skupine porazených Budapešť si určite dobre nevedie s Novými Zámkami, pretože prehráva 1-3 v polovici tretej tretiny. To Budapešť celkom dobrú formu. No, posledných 7 zápasov, 2 víťazstva. Nie, ale z posledných troch prišli tie dve výhry, takže sa si čakalo víťazstvo proti Novým Zámkom. My sa však sústreďme na samostatné nájazdy v zápase DVTK. Michalovce, Francis Bovillier v zápase prekonal Suráka, teraz mu gól nedáva. Šal to strelou, ale Surák bol pozorný.
Asi Bobby Lear ako ľavák to takto hodil na os, ale prepálil Michalovského golmana. Na druhej strane je tu Peter Galamboš, ale ten taktiež dokázal prekonať Mikloša Rajnu. To bol trošku horší pokus. Neviem, či vôbec trafil bránu. No aj na zasahovať nemusel. Kyle Beach. Ďalší legionár v službách DVTK. Tentokrát pravák, Beach spomalil a prekonal, prestrelil Filipa Suráka. DVTK teda vedie 1-0. No, Kyle Beach. Špecialista na samostatné jazdy, čo? Kristof Lalanced urobil to taktiež výborne! Tá prvá séria nepriniesla nejaké ideálne samostatné jazdy, ale tá druhá už áno. Lalanced to urobil filigransky. Skvelý blafak do forehandu. Nikandros Galanis. Proti Surákovi Galanisov, ďalší krásny moment. Po výhode sú hráči DVTK. Skvelý blafák, tentokrát backendovým spôsobom. Nikandros Galanis. Konal Suráka. No a čo Marek Mašlonka? Naozaj je dôležitý každý bod boj o playoff. Marek Mašlonka. Nedáva gól. Mikloš Rajna. Vychytal Mareka Mašlonku, takže stále sú vo výhode hráči DVTK. Raz sa teda do 5. Tam milne trošku uvádzala maďarská režia. Radim Valchaš a jeho samostatný nájazd. Valchaš vychytaný Surákom. Skvelý semafor. Teraz už mohli mať Michalovce nôž na krku. Ale Valchaš neprekonal. Čo Michalovce? Kari Philips. Philips dáva gol. Len sa tak zaprášilo za Miklošom Rajnom. Ozvonila sa sieť za maďarským golmanom a naozaj ma to trošku aj znesilo, ale to bol samozrejme gol. Bola to poriadna šupa, no a čo Rodman? Dávid Rodman už veľmi špekuluje. Triafa žrtku. Takže Michalovce môžu vďaka tomuto samostatnému nájazdu, ktorý bude nasledovať, rozhodnúť. Rodman si položil Suráka, ale už bol vo veľkom uhle. Gavril Spilár, ak správne vidím. Je to tak. Tento skúsený hokejista môže rozhodnúť dnešný zápas. Gavril Spilár, ale nedáva gól. Výborný Mikloš Rajna. Michalovský kapitán v 5. sérii nevyzrel na domáceho golmana a tak nasleduje rýchla smrť. A tam už samozrejme môžu ísť hráči, ktorí boli úspešní. No aj chybalo veľa. No to takmer zasunul pod betón. Začínajú Michalovce. Tigilák. Nie, Vila Korhonen. Finský legionár sa rozbieha na Mikloša Rajnu. Korhonen backendom, ale prestrelil. Myslím, že ani Rajna nezasiahol tento puk. Musím ešte raz na to pozrieť. No, naozaj. Bolo to príliš nad. Kyle Beach má na hokejke víťazstvo DVTK. Takže to rieši podobne ako v tom prvom prípade. Kyle Beach a vyriešil to úplne identicky. Kyle Beach rozhoduje dnešný zápas. Extra bod ostáva doma. DVTK víťazí nad Michalovcami vo veľmi dôležitom stretnutí. 2-1 po samostatných nájazdoch. Kyle Beach to zariadil, hráč, ktorý
V podstate išiel na tie nájazdy v úplne rovnakom štýle a úplne rovnakým štýlom prekonal Filipa Suráka. Pomalil, zamilil medzi nohy a dal gól. Až 5 gólov padlo v samostatných nájazdoch. O jeden viac strelili hráči DVTK. Čo teda znamená, že... domáci hokejisti mierne skresali ten náskok Michaloviec a vyrovnali sa Nitre. Avšak majú horšie skóre a tak to znamená, že Michalovce sú 7 so 75 bodmi, Nitra 8 s 82 a DVTK na 9. mieste s o 7 gólov horším skóre a s rovnakým počtom bodov ako Nitra. Takže dokonca, my vám ďakujeme za pozornosť a prajeme ešte pekný večer.